A nestíham dýchať. Čaute. Tak my v rámci prípravy na polmaratón, ktorý budeme bežať v Karlových Varoch, zapájame aj trailové behy. Budeme sem dávať viac takýchto videí z okolia Banskej Bystrice. Dneska ideme okolo Turičky po modrej značke a chceli by sme dať taký okolo 10 až 12 km okruh okolo Starej Kopy. Příroda to je chrám. No a po 5 minútach od štartu sa už napájame na takýto pekný trail na modrej značke a začíname teda polokruh okolo Turičky. No a v lesíku už sa nám to pomaly pekne jarno zelená. My sme mali v Banskej Bystrici pred 3 dňami taký incident, že na týchto trailoch bol stret človeka s medveďom. Tak sme takí opatrnejší dnes. Snažíme sa vydávať zvuky, púšťať si hudbu, aj keď to veľmi do lesa nepatrí, ale radšej opatrnejšie ako naraziť na nežiadanú návštevu. Pod nami medzi stromami v diaľke vidno uhlisko. Začali sme traverzovať Turičku po modrej značke. Pri takýchto trailových behoch ešte obrovská vec, treba dávať pozor na korene pod listami. Dá sa nepríjemne zraniť, vypnúť členok. Posledná časť toho traverzu po Turičkou sú takéto húštiny. Nie je to bohviaký terén, ale teraz ešte kým nie sú úplne stromy v listoch, tak sa dá prebehnúť, ale v lete to musí byť veľmi zarastené. Hej! Pod nami hlavná cesta na Hornú a Dolnú Ničinu a my už robíme záverečný travers okolo Turičky. Prejdeme cez hlavnú cestu a napojíme sa na okruh okolo Starej Kopy. Prišli sme k križovatke, hore sa ide okolo Turičky ďalej a my ideme dole smerom k ceste, aby sme potom mohli vystúpať na Starú Kopu. Terén je trošku náročný. Nie je to úplne behateľné. Hej, treba si dávať pozor na papäky, kríčky, konáre, lístie, ktoré zakrýva jamy. Toto patrí k trailovému behu. Prešli sme cez hlavnú cestu a teraz už červenou značkou bežíme na Starú Kopu. Rozhodli sme sa kráčať, aby s nami zostali sily na ďalšie kilometre. Není hanba niekedy aj kráčať. Je to hlavne o prírode. No a kontrolujeme celú trasu aj so značkou. O chvíľu odbočíme doľava a traverzneme aj Starú Kopu a spravíme takú osmičku. Stalo sa to, čoho sme sa báli, a po našom stúpaní na Starú Kopu sme museli zastať, pretože sme počuli v lese niečo veľké sa hýbať a
Váhali sme, že či ísť ďalej alebo nie. Nakoniec sme sa rozhodli otočiť a vybrať bezpečnú trasu. No a my už teda na novej trase ideme teraz alternatívne popod starú kopu, lebo neviem, možno sme mohli ísť ďalej, možno to nebol medveď, ale bolo to dosť veľké, hrmotalo to v lese takým ťažkopádnym krokom, tak sme sa radšej otočili. No a pobežíme teraz cyklotrasou, toto je aj cestička pre bicykle asfaltová, lesíkom do Šalkovej, tam prejdeme cez most a urobíme okruh cez priemyselný park naspäť do Banskej Bystrice. Tak a my sme už dobehli do Šalkovej, prebehneme popri Hrone, popri Lodenici, cez most a naspäť do Banskej Bystrice. V Šalkovej na zastávke odbáčame popri Hrone. Dobehli sme do Lodeničky v Šalkovej. Dneska je tu pekne a nikto to nie je. No a pri dlhších behoch netreba zabúdať na dôležitú vec a to je hydratácia a výživa. Prvá trasa nám síce nevyšla, ale zvolili sme alternatívu cez Šalkovú popri Hrone. Oddychujeme teraz približne po 10 kilometroch v Lodeničke pri vode. Lebo je krásne a miesto teda adrenalínu v lese sme si dali pohodový beh popri Hrone. Desať kilometrov máme a už ideme druhou stranou Hrona späť do Banskej Bystrice. Nakoniec celkom pekný beh. No a pred nami stará kopa, náš pôvodný dnešný cieľ. Čo nebežíš? No a my už sme aj na oficiálnej hrádzi popri Hrone. Okolo nás chodia cyklisti, korčuliari. Most v Majeri a záverečný úsek popri záhradkách naspäť na uhlisko. Tak už bežíme posledné kilometre dnešného behu. Pohodovo popri záhradkách. A teda ja som spokojná celkom. A ja som spokojný. Najprv to bolo také sklamanie, lebo som sa tešil na tú starú kopu. Aj ja. Ešte som ten okruh nešiel nikdy a boli by sa aj pekné drónové zábery. Ale tak aspoň máme motiváciu tam ísť a vy máte motiváciu nasledovať.
No, tak my sme už v Banskej Bystrici pri rybníku. Tu náš dnesný výbeh ukončíme. Dokopy máme necelých 15 km, okolo 350 metrov prevýšenie. Bol to pekný beh, no ako sme vraveli, na budúce to skúsime zvládnuť aj cez tú starú kopu bez medveďov, ale myslím si, že aj toto sme si, na to koľko málo času sme mali, sme si zvolili peknú alternatívu. A ja si to myslím. Tak ďakujeme, že ste nás sledovali a vidíme sa niekedy na budúce. Čaute. Ahojte.